navrhujem, aby sme vylúčili alebo zrušili aj tento bod tejto zmluvy a umožnili ukončiť túto zmluvu. Ja súhlasím s tým vzhľadom na počet sťažností, ktorý bol adresovaný na Komisiu verejného poriadku mne osobne, čiže tam to podnikanie bolo už pre všetkých nás ako napríde s tým, že tam zhodnotila aj ten priestor, vlastne dostane tam prívod vody, umývadlo, obkladačky, tak keby sme vyšli teda v ústretí, samozrejme na to, že platila verejná si na čas nájemné všetko, tak sme teda sa takto nejak vzájomnou dohodou, aby sme sa nerozlišili. Myslím si, že platenie nebol svoj problém, takže nemáme problém aj pristúpiť k nejakým dohodom. Ja takisto doporučujem dávať k tomu, že vyrobí to svojvoľne, že by chcela ukončiť, dá sa to aj do objektívnych príčin, ktoré sa snažila odstrániť, nepodarilo sa, nie to vhodný priestor pre ňu, takže odporúča sa isto. Vysporiadať sa. Pokiaľ už niekto nechce nejaký iný názor vysloviť, poprosím nejaký návrh uznesenia. Uznesenie číslo 27. Obecné zastupiteľstvo Svinoslavov schvaľuje ukončenie zmluvy o nájme s Janou Roy Beauty Good. Ja by som tam ešte doplnil, vidím teraz, že od 1.5.2010 v ňom alebo Ku dňu. 1.5.2010. Máme tam aj bez nárokov, nájomných alebo nejak. Bez nárokov vysporiadanie. Ale tu nebol nárok na vysporiadanie, tej zmluve bol len, že nemôže ukončiť zmluvu. Vlastne ak nájomca poruší článok 2, takže ma neporušil, lebo by to schválili. Keby slobodné. Ako ak je schválime, že súhlasíme ukončenie 1.5., tak už neporušila článok 2 vlastne. Stačí, musíme to. Dobre, takže ešte raz uznesenie číslo 27 obecné zastupiteľstvo Svinoslavov schvaľuje ukončenie zmluvy o nájme s Janou Roy Beauty Good ku dňu 1.5.2010. Ďakujem. Chce niekto doplniť ešte alebo pozmeniť? Pokiaľ nie dám hlasovať, kto je za takéto uznesenie? Je niekto proti? Zdržal sa. Ďakujem. Konštatujem, že aj tento bod bol schválený. Pokračujeme ďalším bodom programu. A to je už z programu doplnenia, a to je výročná správa o Miloslavom za rok 2009. Táto výročná správa vám bola doručená. Je to vlastne správa o obchode a činnosti obce v roku 2009, ktorú máte, alebo bola predložená teda oneskorene, a pokiaľ ste si to dokázali prečítať alebo naštudovať, tak je niekto v tejto správe? Čiže ak chce niekto v tejto správe. Myslím, že pán kontrolor súhlasil, alebo teda ostal nejaký výrok. No,
Pokiaľ sa nikto teda nič nechce opýtať, navrhujem, teda poprosím návrhovú komisiu, aby navrhla nejaký návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo obce Miroslavovo berie na vedomie výročnú správu obce Miroslavovo za rok 2009. Ďakujem. Chce niekto doplniť alebo pozmeniť toto uznesenie? Pokiaľ nie, dám hlasovať. Kto je za? Je niekto proti? Zdržal sa? Konštatujem, že toto uznesenie bolo schválené. Pokračujeme ďalším bodom programu, a to je návrh zadania územného plánu zóny RZ19, ktorý je na Miroslave, teda v časti Miroslava. Prečítam stanovisko, ktoré máme z Krajského úradu stavebného v Bratislave. Vzhľadom na uvedené Krajský stavebný úrad Bratislava ako príslušný orgán územného plánovania súhlasí s predložením návrhu zadania územného plánu zóny RZ19 časť Miloslavov na schválenie obecným zastupiteľstvom Miroslava. Čiže to je záver toho stanoviska. Stanovisko je také krátke, je tam vlastne popis, čo chce sa ešte niekto niečo k tomu opýtať. Je to v tej časti Miloslavova za zrkadlom vlastne návrh zadania. To nie je ešte zadanie, to je Krajského stavebného úradu. Na vedomie je kladné, tak ako Poprosím teda návrh uznesenia, k tomu nie je. Ja možno dovedol, pokiaľ by toto nebolo stanovisko, tak vlastne naše rozhodnutie je platné. Uznesenie číslo 29. Obecné zastupiteľstvo obce Miroslavovo berie na vedomie stanovisko Krajského stavebného úradu číslo 11 A/1406/JMI zo dňa 5.5.2010 vydané podľa paragrafu 20 zákona číslo 50 z roku 1976 dielky o územnom plánovaní a územnom poriadku, zákonný stavebný zákon v znení neskorších predpisov. Vzhľadom na to, že sa nehlasujeme to v jednom uznesení, pretože takto sa podáva aj tomu návrhu uznesenia na Krajský úrad, ktorý ho posudzujú. Takže je to dvoch uznesenia, čiže budeme. Ja mám na doplnenie toto uznesenie, pretože nie je jasné, k čomu to je. Že to je v rozvojovej zóne číslo 19/1. To by bolo jasné z toho. Ja neviem, že sme také niečo schválovali, ale poviem, že tam bola aj tá zóna. Čomu to je? 19. prvá časť. Takže RZ 19 druhá časť. Oni dali ten časť. RZ časť. RZ Časť bez prvá. bez prvá. Je stanovisko RZ 19 časť. Dobre, takže je doplnené uznesenie číslo 29 znení teda neskôrších predpisov k RZ rozvojová zóna 19. A pomočka časť. Ďakujem. Chcem niekto doplniť ešte alebo pozrieť toto uznesenie. Pokiaľ nie, dám hlasovať, kto je za. Nie je niekto proti. Zdržal sa. Ďakujem, že to bolo schválené. Pokračujeme